Väčšina ochorení, ktorými ľudia trpia, neprišla ako blesk z jasného neba, ale sú to ochorenia, ktoré sa vyvíjali dlhé obdobie a často sme k tomu prispeli práve my. Svojím vlastným životným štýlom, svojím prístupom k preventívnym prehliadkám a k zdravotnej starostlivosti ako takej. A prevencia býva v takýchto prípadoch lacnejšia ako tá následná liečba a potom nám už zostáva len to, že si búchame hlavu o stenu, že mohli sme predísť týmto vážnym následkom alebo nebodaj úmrtiu, keby sme boli bývali, urobili niečo inak. Je to pre mňa, že úžasná vec, že existuje vakcína proti rakovine. Nie proti všetkým rakovinám zatiaľ, ale proti jednej konkrétnej rakovine krčka maternice. Je to úžasná vec preto, že očkovaním vieme predísť ochoreniu a vieme predísť úmrtiam na toto ochorenie. Prečo sa Bratislavský samosprávny kraj zapája do tejto kampane? Na to máme dva dôvody. Prvý je ohromná skúsenosť z očkovania proti COVID-19. Máme za sebou 260 000 očkovaní. A druhým dôvodom je, že náš kraj, Bratislavský samosprávny kraj, pripravuje stratégiu rozvoja zdravotníctva na najbližšie obdobie. A starnúca populácia si bude vyžadovať stále viac starostlivosti. Jediným spôsobom, ako tomuto môžeme do budúcnosti čeliť, je predísť potrebe poskytovania zdravotnej starostlivosti, teda prevenciou.